Matador predstavuje zimnú pneumatiku MP92 Sibir Snow. MP92 Sibir Snow je zimná pneumatika od Matadoru určená pre osobné vozidlá a SUV. Dezén sa vyznačuje agresívnym dizajnom s veľkým množstvom priečnych drážok a adhéznych hrán. Výsledkom je výborná trakcia a dobrý brzdný výkon na snehu. Asymetrický dezén má otvorenú vnútornú stranu dezénu, čím je zaistený veľmi dobrý brzdný výkon na mokrom povrchu a výborná odolnosť voči aquaplaningu. Kompaktné ramenné bloky na vonkajšej strane a ich kombinácia s novou lamelovou technológiou zaisťujú vysokú tuhosť dezénu a dobrý handling na mokrom povrchu. Prínosom je aj dobrá stabilita na zasneženom povrchu. Optimalizovaná tuhosť dezénu a variabilné šírky dezénových blokov zaisťujú vysoký kilometrový výkon a výborný komfort jazdy. Pneumatika MP92 Sibir Snow ponúka vysokú bezpečnosť na mokrom povrchu, vysoký komfort jazdy, zlepšenú životnosť a tiež výborný záber na snehu. Pneumatika sa vyrába vo dvoch verziách dezénu s 3 obvodovými a 4 obvodovými drážkami. Zimná pneumatika od Matadoru to je atraktívna MP92 Sibir Snow.